Dobrý deň, volám sa Adrián Burega a chcem vám porozprávať o futbale. Futbal je pre mňa celý môj život. Hrávam ho každý deň. Chytám za MFK v ránu na Topľov. Nosím číslo dresu 1. Za môj pokrok vo futbale musím poďakovať Sečurovskej škole a hlavne pánovi učiteľovi Hricovi, lebo sme boli na turnaji na Lučnej. Ten turnaj sme vyhrali a po turnaji ma zavolal tréner Vránova k sebe a povedal mi, že som dobrý brankár. Odvtedy chytám za MFK Vránov na Topľov. Mojimi vzormi v bráne sú Iker Casillas a Manuel Neuer. Medzi hráčmi sú to Cristiano Ronaldo, Luka Modrič, Fernando Torres a Radamel Falcao. Ako každý futbalista musel som mať aj loptu. Moju prvú loptu som dostal, keď som mal 3 roky. Kopol som si s ockom a on ju vykopol do vzduchu. Myslel som si, že sa nevráti, ale ona sa vrátila. Spadla rovno na kamene, praskla. Ja som začal plakať, ale môj ocko sa zachoval veľmi statočne. Sadol do auta a kúpil mi novú. Tiež som musel mať kopačky. Moje prvé kopačky som dostal od detka a od babky, lebo boli na nákupoch. Vtedy som oslavoval svoje 4. narodeniny. Kúpili mi moje prvé kopačky. Bol som najšťastnejší chlapec minimálne na Slovensku. Hneď som sa s nimi šiel pochváliť na ihrisko. Kopol som do lopty, lopta sa kotúrala. Bol som veľmi šťastný, ani som si nevšimol, že kopačky leteli s loptou. Boli troška veľké, ale bol som veľmi šťastný. Svoj prvý zápas som odohral prekvapujúco za dorostencov v Kamennej Porobe. Prehrali sme vysoko 0-10. Ale aj tak to bolo dobre. A tak som hral ďalej za dorostencov a na 4. zápas to prišlo. Lopta sa odrazila ku mne a ja som strelil a dal som gól. Ale aj tak sme prehrali 1-10. Ale teraz vám chcem porozprávať o svojich vzoroch. Iker Casillas, páči sa mi na ňom, že lopta, ktorá smeruje po zemi, je pre ňo najľahšia strela, ale pre mňa naopak. Je to najlepšia strela v podaní útočníka. Mám ho veľmi rád. Manuel Neuer. Lopta, ktorá smeruje do vzduchu, je pre ňo najlepšia strela. Je to môj najobľúbenejší brankár. Cristiano Ronaldo. Je to najlepší hráč na svete podľa mňa. Každý zápas chce vyhrať a dávať veľa gólov. Za sezónu 2012-2013 dal 55 gólov. Mojím snom je hrať za mužov vo Vránove. A trošku menej splnitejším snom je odohrať aspoň jeden zápas za Real Madrid. Ale aj to je možné. Musím na sebe stále makať. Ďakujem vám za pozornosť. Teraz vám chcem predviesť niečo s loptou. Mám trošku stres a teraz by som chcel niekoho zavolať, kto by si to chcel vyskúšať tu na javisku. Kto by chcel ísť? Poď, Mário, keď chceš. Poď, Mário. Dobre, ďakujem vám za pozornosť.